Simonka je vynikajúca učiteľka, je veľmi empatická, do svojho vyučovania vnáša veľa nových a zaujímavých prvkov. Jej vyučovanie je postavené hlavne na zážitkovom učení, je veľmi inšpiratívna a inovatívna, vymýšľa pre deti veľké množstvo rôznych zaujímavých aktivít a hodiny s ňou sú pre deti ozajstným zážitkom. Ako sa cítite, Luky, keď vám niekto pomôže, keď spolu niečo robíme? Včera sa mi páčilo, ako Vládko pomohol. Mne baví robiť písmená, malovať, robiť bodky, aj u knižkoj sa učiť. Skúste pozrieť, aký je rozdiel medzi tými dvoma kvetmi. Nepozerá sa na to, že teraz sa napríklad idem učiť matematiku alebo len slovenský jazyk, ale pre ňu je tá práca s deťmi, aspoň ja to tak vnímam, taký celkový pohľad na ten svet dieťaťa a stále sa vlastne snaží pracovať aj s rodinou, aj s tým, odkiaľ to dieťa vlastne prichádza. Pesničku máme? Zelená farba, kde si? Osobný kontakt aj s rodičom, aj s dieťaťom, vzťah. Je to aj o takom nastavení, lebo aj keď to dieťa príde ráno napríklad smutné a keď ich oslovím menom, tak aj ten rodič na to zareaguje. A je to čas, keď sa naozaj vieme porozprávať, opýtať sa, ako sa mali. Prvý stupeň je pre decka naozaj dôležitý v tom, že je to taký štart. Tým, že ja som bývalý atlet, tak som vedela, aký je ten štart veľmi dôležitý a že aké sú následky toho, keď to pokazím. Keď sa neviem dobre odštartovať, buď sa diskvalifikujete, alebo musíte ísť ešte raz. A ak zvládneme ten štart, tak sme pripravení naozaj dobehnúť do cieľa. Ja vám dávam jablčko preto, lebo vás mám rada a preto, lebo tak ako rastie strom s jablčkami, aj my rastieme každú jednu našu spoločnú hodinu. Pani učiteľka je dobrá, aj učí nás tie písmená, čo ešte nevieme. Pre mňa ako pre učiteľku bolo veľmi dôležité pochopiť a naučiť to potom aj iných učiteľov, aby vnímali, že naozaj to dieťa z prostredia generačnej chudoby je úplne iné dieťa ako to, ktoré príde napríklad z majority do mestskej školy. Veľa vecí súvisí aj s tým stresom. To dieťa príde hladné, unavené, nevyspaté. Keď viem, že musím najprv uspokojiť tie biologické potreby, najprv to dieťa musí navnímať, že prišlo do bezpečného priestoru, musí sa najesť, napiť, porozprávať. Takže až potom môžeme začať my vôbec s nejakým vyučovaním. Je to výnimočná učiteľka, má veľmi individuálny a ľudský prístup k deťom. Je veľmi empatická, deti ju majú veľmi radi, takisto pre svoje kolegyne je obrovskou inšpiráciou a jej práca má obrovský benefit pre našu školu. Ako sa vám dneska pracovalo na hodinu? Dobre! Ako to je? Takto, alebo takto?